nepremiestnil majetku z nominovaných predložených návrhov získali dôveru títo piati členovia a zároveň blahoželáme a želáme dobrú spoluprácu. Pán Alexander Telecký, inžinierka Erika Baňová, doktor Juraj Dubovský, inžinier Ondrej Kračún a Igor Slávka. Ešte predsa by som upozornil, že sme si povedali na začiatku, že ešte to raz dáme schváliť, keď budú všetci známi nominanti, ešte raz dáme schváliť hlasovanie, pretože môže sa stať, že niektorí nezískali, ale sú to tí, čo získali najväčší počet hlasov. Takže ešte raz budeme amok na záver hlasovať. Nech sa páči, pán poslanec, pokračuj. Dovolte ešte jednu faktickú v tejto súvislosti. Ja som pre prípravách navrhoval také riešenie, že by sme v každej komisii ešte určili na základe týchto výsledkov aj nejakého náhradníka pre prípad, že niekto by odriekol alebo nesplnil nejaké kritériá, že Podľa našich štatútov a všetkých rokovacích poriadkov aj tak budeme musieť, keď niekto vypadne z komisie, voliť osobitne to. Tá voľba musí prebehnúť riadne regulérne. Dobre, takže finančnú môžeme akceptovať. Komisia verejného poriadku. Pán inžinier Robert Hanušťák, inžinier Andrej Oleksa, pán Vojtech Piku a Miroslava Takáčová. Komisia výstavby územného plánovania životného prostredia a miestnej komunikácii, inžinier architekt Peter Bišov, inžinier Tibor Takáč, inžinierka Nataša Viestová, inžinier Peter Gabčo a inžinier Komisia sociálna, zdravotná a bytové výstavby, magistra Renáta Encelová, magistra Monika Šeďová, Anna Mešťanová a bakalár Zoltán Kóňa. Komisia vzdelávania kultúry, mládeže a športu, magister Richard Celeš, Robert Kobesda, magistra Katarína Koutiarová, bakalárka Henrieta Rusňáková a magister Andrej Vaško. Komisii cestovného ruchu nastal prvý traja sú jasní, ale na štvrtom mieste sú s rovnakým počtom hlasov, tak z toho dôvodu návrh, aby sa pripravili hlasovacie diskusie, tak robí a medzi tými dvoma opäť prebehne hlasovanie. Poprosil by som tých, ktorí sú zvolení. Zvolení sú inžinier Karim Čech, inžinier Štefan Černák a Cyril Motika. A teraz medzi kým sa bude rozhodovať? Rozhodovať sa bude medzi inžinierom Miroslavom Voldišom a magistrou Editou Kušnierovou. Takže po chvíľku pripravené lístky, rozdávli, a kto získa z týchto dvoch najvyšších počítačov, bude ten posledný člen tejto komisie a potom, keď toto zvolíme, ešte raz dáme hlasovať, aby ste potvrdili všetkých týchto členov komisie.